Čaute, moje meno je Lulens a som šťastná, že ste si ma opäť dneska zapli. Dneska sa budeme venovať make-upu, ktorý je za 4 školské, teda stredoškolské roky the best ever, úplne že mega. Je to presne stužkový look. Najstužkovateľnejší zo stužkových make-upov. Konečne môžete byť krásne, môžete si spraviť vlasy, urobiť si make-up, obliecť sa do nádherných plesových šiat a vyzerať ako princezná. Áno, práve to vás teraz čaká a ja vám to chcem trošku uľahčiť tým, že dneska si skúsime prejsť nejaký taký image alebo niečo, že ak by ste mali na tú stužkou vyzerať, možno sa inšpirujete práve mojím make-upom. A tí, čo sa dali do rúk mne a neviem, budem ich malovať, tak sa na nich strašne teším. Môžete si ju vyskúšať aj sami, ale jak sa vám nepodarí, tak stále som tu ešte ja. Skúste sa mi ozvať, veľmi rada by som vám na tento krásny deň vypomohla. Ale poďme späť k veci a sledujte moje make-upové video, ktoré sa dá ináč taktiež okrem stužkovej použiť aj na rôzne také iné slávnostné udalosti a neviem, just poďme si to pozrieť. Teraz použijem podkladovú bázu na oči, ktorú mám od Avonu. Väčšinou, ak pozeráte moje videá, viete, že podkladovú bázu nepoužívam, ale tentokrát bude veľmi potrebná a prečo, to uvidíte o maličkú chvíľku. Ešte chcem povedať, že make-up už mám hotový, to z toho dôvodu, že vlastne make-up teraz až taký podstatný nie je. Podstatný je vždy, ale nie v tomto videu, takže ak si chcete pozrieť aj celkový make-up, pozrite si moje videá z iných období, proste predtým, stále to robím takisto. A chcela som povedať, nič už som nechcela povedať, poďme začať. Predtým ako použijem pigment, ktorý mám od Makeup Studio, je to odtieň Silver, použijem na štetec lak na vlasy. Tieto pigmenty sú úplne že úžasné, sú to také klasické trblietka, ale na ktorú inú príležitosť chcete mať také trblietavé disco oči ako nie, práve na stužkovú. Veď chcete byť hviezda, či čo, či nie? Keď nie, tak nevadí. Použijeme ten lak, čo? Použijem hnedý očný tieň, ten teplý, teda nie, že by bol teplý, akože ja by som chcela na neho baliť chlapov, nie babi, takže nie je teplý, je normálne, iba teplo vyzerá, takže ten a použijem ho veľmi jemnúčko a radšej nanesem viacej vrstiev a jemných ako jednu nejemnú, ok? Tak sledujte. Použijeme tmavohnedý očný tieň, ktorý tiež klasicky používam veľmi rada od MACu a nájdete si ten vlastný, už som vám to párkrát spomínala, takže nebuďte neposlušní a použijem ho so štecom, ktorý má zakrývaný hrob. Rozmažeme to fluffy brushom, malým, ale veľmi malým fluffy brushom. Použijem čiernu očnú linku, ktorú mám od Maybelline, je to Kyleová očná linka, kľudne môžete použiť aj hociakú inú, ja preferujem túto značku Kyleovej linky už strašne dlho. Teraz si idem urobiť očnú linku, použijem na ňu očnú linku od Rimmelu 001 Black.
Teraz použijem čierny očný tieň, aby som trošku rozmazala čiernu očnú linku. Teraz použijem korektor, ktorý mám odkiaľ je? Kamko, odkiaľ si? Od Rimmelu. Je to Affinitone a použijem ho iba také dve malé bodky pod oči. Proste to, čo sa mi stalo tým, že som si robila tiene a padali mi tie všelijaké trblietka, tak idem si to zakryť. Použijem špirálu, ktorú mám od Miss Sporty The Meow. Teraz použijem na pery ceruzku, ktorú mám od Miss Sporty, je to odtieň 011 Coffee. Ďalej použijem rúž, ktorý mám taktiež od Miss Sporty, je to odtieň 101 My Adorable Nude. Môj finálny look. Dúfam, že sa vám video páčilo, takisto aj tento look. Pokiaľ máte nejaké otázky ohľadom neho, kľudne mi píšte na moje všetky sociálne siete, ako je napríklad Instagram, kde som lolonzz, taktiež aj Facebook, kde som psiamater.makeup by lolonzz. A ja neviem, ak sa vám ozaj toto video páčilo viac než ostatné, alebo takisto ako tie ostatné, alebo neviem proste, tak mi ho lajknite, komentujte, šerujte a určite mi dajte odber, lebo kvôli vám to robím a som z toho fakt rada, ako vás stále pribúda, vážim si to a dúfam, že si pozriete aj moje nasledujúce make-upové video. Tak, neviem, dúfam, že sa opäť vidíme. Čaute a užite si stúžkovú a neopite sa moc. Nie moc.